Takže čo ti ľudia, tu je Bodajs, tam Unešená Dejka a dneska zase po dlhšej dobe to bude Roblox. No a, dobre, 20 sekúnd, tak rýchlo tu už idem. No a to som chcel povedať, že minulý diel z Robloxu, zo Squid Gameu sa vám strašne moc páčil. Takže preto tu máme ďalší diel. No a jo. Tentokrát by som chcel, aby to video bolo trochu dlhšie, lebo vtedy som kvôli tomu halloweenskému špeciálu nemal až tak čas, tak preto bolo len 6 minútové, alebo menej ešte dokonca, no teraz neviem. Takže preto by som chcel, aby bolo toto video dlhšie, no a rovno poďme na prvú hru. No, dobre, už sme sa tu teda objavili, no a ten, kto by nevedel, o čom je hra, tak je o tom, že keď je červená, musíme stať, a keď je zelená, môžeme chodiť. No a jo, tam tá teta bude nám počítať, alebo to dievča, alebo čo to je, no bude počítať, a keď na červenú pôjdeme, tak proste zomreme. Takže budem sa musieť snažiť. Ona skočila, ale to nezabilo. Takže asi skákať môžeme, ale nemôžeme sa hýbať, predpokladám. No prosím, som nevinný. Dobre, tak poď, green light. Dobre, som prvý, čože? Hej, čo? Kamo, ja som zomrel? Tak pritom to bolo všetko dobré. Hej, mi to neskôr ukázalo, nie. Jo, tak teraz to teda musíme vyhrať. Keďže vtedy sme to nevyhrali. Tak, teraz tu musíme dať, neviem prečo, ale vtedy mi to nejak seklo. No, už som sa zlakol. Poď. Dobre, ja, nie, okej. Okay. Stop, stojím. OK. Tak poď, green. Viem tam prvý, len aby ma nezabila. Wow, OK. Dobre, zase zelená. Nie, on ma shodil. Ja som spadol. No, dobre, prvý tam už nebudem, ale ja som tam možno budem nejakým spôsobom, možno. Čože? On ma shodil, ja už som myslel, keby proste ma zabila za to, že som sa tak pohol, tak to nebola moja vina, ale ideme na ďalšiu hru. No, ok, máme teda ďalšiu hru. Mini hru, alebo čo to je. No, ja som nepochopil úplne, o čo tu išlo, tak dúfam, že teraz pochopím. Samozrejme, ale neprehral som, vyhral som, ale aj tak som nechápal. Čo, teraz som napríklad zomrel? Čo? Ja vôbec neviem, o čo tu ide. No, super, už som tu zase v tejto hre a no, paráda. Zvládli sme to a asi, hej. Ok, nezomrel som, takže asi som to očividne zvládol, dobre. Vidíme, čo bude ako ďalšia hra. No, vyzerá to tak, že už som tu späť a no a teraz budeme mať zase tieto postele, že si budeme musieť výjsť na tie postele. Ok, tu je tento typek. Nie! No, dobre. A potom sa zhasne a my budeme sa baseballovou pálkou vlastne zabíjať. To je super, že som trénoval ešte pred rokom, keď som začínal na mojom YouTube, som trénoval parkour, tak parkour viem. No a tu vlastne ja to len môžem vedieť podľa týchto nicknameov, že kto na mňa ide. Ja tu svetlo takto kempím, ale jo, tu je tma. Ja actually nič vidím, ok, už trochu vidím, ok, zdrhám, utekám, ani neviem kde, len proste tak, kde preč. Ok, jedného som zabil, konkrétne tohto a jo, naháňa ma, poď, dobre, jedného som shodil, ale nezabil. Nie, kamo, zase tma, však ja úplne nič nevidím, tu je jeden, poď, idem na ňo, alebo jedná skôr. Ok, ešte 12, 10 sekúnd. Takže to actually musím dohrať a vyhrať a zvládnuť to nejakým spôsobom. A ok, to už mám vyhraté, yes, super. Takže títo všetci, čo tu sú, sme prežili a asi bude ďalšia hra. Ok, a čo je v tomto? Tu som sa ešte nikdy nedostal, no hral som to zatiaľ dvakrát teraz a ešte predtým minule na videjku. A tu sme sa nedostali.
Takže uvidím, či sa tu teraz dostaneme, lebo teraz by sme sa tu... Tá, už sme sa tu dostali, ale my sa dostaneme ešte ďalej. Tak to v dnešnom videu zistíme. No tak poďme hore. Zatiaľ máme ísť po schodoch, ako vidím. A actually neviem, čo v tomto sa bude robiť. V tejto hre. Neč to bolo trochu také video z Roblox. Keby som robil daily content, tak by som vždy chcela sú jeden týždeň jedno video do týždňa. OK, to už umrem, to už zomrem. Nie, ja som nevedel, že tam je parkour. No, zase to pár minút trvalo, ale zase som sa už tu prepracoval. No, takže som tu späť, kde som bol vtedy. A teraz to skúsim nejakým spôsobom dať. No, dobre, takže teraz už sme tu vyšli za chvíľu. Ešte, tuším, jedno poschodie. Asi nejak tak a už sme tam. No hej, už sme tu. No a teraz to dúfam, že hneď nepokazím. Lebo už vieme, čo sa tu robí a... Jo, ou. Parkour. Yes. Dal som to. Wow. Lenže ja aj tak neviem úplne, o čo tu ide. Tu vlastne musím robiť parkour asi. Jo, tu bude ďalšia diera. Si musím dať pozor. Okej. Okej, nezabilo ma to, zase môžem tu vyjsť, ale už len 80 sekúnd, takže poď rýchlo. Úplne najväčšie speedruny, poď, rýchlo. Nie, reálne, ja vždy na to kliknem a mne to proste, toto, okej, zase som to prehral. Okej. Teraz sa dáme do spektátora a ja by som sa chcel pozrieť. Takže on to je vlastne taký parkour. Dobre, tak ideme späť na lobby, no a budem sa snažiť to ešte celé prejsť a nech tam budem zase, kde som bol teraz. Teraz som tu zase a teraz sa pôjdem zase pekne s vami prejsť. Jo, aká tu je slečna. Normálne, všetci sme tu Roblox postavičky a proste ona tu takto príde. Som ani nevedel, že v Robloxe tak... Takú postavičku môžeš mať. No ale teraz sa pôjdem pekne zase s vami od začiatku prejsť, aby sme to dali, lebo vy ma to teraz budete mentálne podporovať. Psychicky a neviem, jak všelijak. No, a proste musíme to dať teraz. A yes, toto sme dali super, takže toto bolo samozrejme easy, ale uvidíme zase pri tom parkore, že čo dáme, lebo tam to už bude o dačo ťažšie. Dobre, máme tu teraz toto. A tentokrát, toto samozrejme zvládnem, lebo to je, už som na to prišiel, na ten princíp. Proste musíme, ja neviem, nejaký ten krúžok, alebo štvorček, alebo hviezdičku, alebo ja neviem, čo to tu sú za tvary, ich obkresliť. A napríklad teraz, jak tu mám dážnik, bez toho, aby sme urobili nejakú chybu, čo je samozrejme easy peasy. Čo? No, hovoril som si, že to je easy. Teraz som to nezvládol, tak teda neviem, aký je princíp. Myslel som, že to viem, ale asi to je očividne dačo úplne iné. Jo, okej, ľudia, zase som zomrel. Ja už vážne neviem, natáčam actually 40 minút, takže možno sa na to video pozrieme takedy na budúce. Teda na túto hru. Roblox by som zase chcel častejšie točiť, teraz som ho menej točil, lebo som točil asi viacej Minecraft. Jo, takže tak. Ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, určite odber, lebo strašne veľa percent ľudí mňa nemá odber, vidíme sa takedy na budúce. A jo, zatiaľ čau.